mesta. Na žilinských tribúnach im domácu kulisu vytvorilo viac ako 400 skalných fanúšikov. Po septembrovom výjazde do Trenčína vycestovali tentokrát martinskí fanúšikovia do 20 kilometrov vzdialenej Žiliny. Prútocký vlakový špeciál, ktorý bol pre nich pripravený, sa zaplnil fanklubákmi do posledného voľného miesta. Zatiaľ sme predali na špeciálny vlak asi zhruba 400 lístkov, ale ľudia stále prichádzajú, veríme, že tú 500 spravíme. Martin je hokejové mesto, ľudia majú radi hokej a oni vždycky na takúto akciu. Dobre to vieme, máme to zistené a sme radi, že prichádzajú a potvrdzujú to, že sú s jedným najlepších fans na Slovensku. Nielen martinskí hokejisti, ale i fanúšikovia sa na zápas so Žilinou dobre pripravili. Modrobiele dresy a šály zdobili každého poriadneho fanklubáka a hoci ortuť v teplomeri bola hlboko pod nulou, krv v žilách rozhodne stuhnutú nemali. Samozrejme, tešíme sa všetci a dúfam, že pozúde Martin v hojnom počte a tipujeme, no samozrejme výhru, no každý chce vyhrať, no ale dúfam, že Martin to nezlomí a vyhráme doma. Vidím, že vy ste totálne vybavení, máte dres, máte šál. Tak jasné, musíme trošku reprezentovať svoje kluby a každý fandí tak, ako vie, no. Dúfam, že to bude v pohode. Najbližší takýto väčší výjazd bol v Trenčíne, kde nás bolo okolo 500 a to bol výjazd a myslím si, že v tomto chce fanklub pokračovať. Teraz napríklad ideme do Žiliny, dúfam, že vyhráme, tak... Ako tipuješ ten výsledok? Tak, 4-1 pre nás. Určite vyhráme. Ja tipujem vždycky jednoznačne len pre... Ja som rodený Martinčan a vždycky fandím len na ACčko, takže vždy idem pre 3 body alebo pre víťazstvo. Spoločnosť martinským fanúšikom robil tentokrát i primátor mesta Martin, ktorý ich navyše podporil i finančne. Mesto podporilo tento projekt, výjazd fanúšikov na hokej finančným darom, za ktorý sme mestu Martin nesmierne moc vďační. V Žiline som už bol viackrát na hokeji, ale autom a musím sa priznať, že toto je prvýkrát, čo idem vlakom s fanúšikmi a veľmi sa na to teším. Už len z toho dôvodu, že sa teším na atmosféru, ktorá tu bude a hlavne je to pre mňa taký zážitok, pretože som asi 10 rokov nešiel vlakom, tak si to znovu vyskúšam. Ja zásadne netipujem, neholdujem tipovaniu a ja verím, že jednoznačne vyhráme, takže ideme si po víťazstvo. Je veľmi pekné od neho, že pôjde s nami. Naučíte ho aj nejaké vaše pokriky? A tak on ich už pozná všetké, on je pravidelný návštevník hokejov a on pokriky pozná, takže veríme, že s nami zaskanduje. Určite jasné povzbudzovať a idem sa aktívne zapojiť. Verím, že tu bude kultúrna atmosféra, že sa proste neurobí nič, za čo by sme sa mali hanbiť, že fanúšikovia budú slušní a ideme na to. Nálada vo vlakovom špeciáli bola bez pochýb veselá, nehovoriac o tom, že fanklubáci mali určite tiež veľký podiel na nedeľnejšom víťazstve našich chlapcov, ktorí porazili Žilinu výsledkom 3-5. Cestu naspäť si teda tiež určite poriadne vychutnali a už teraz sa môžu tešiť na ďalší výjazd.